Súdu už vítam spoluzakladateľa nezávislej siete agentúr Visibility 360 Group, Juraja Saska. Jura, ahoj. Ahoj, čauko. Uh, Jura, vítaj v podnikaste. Uh, ty si v roku 2009 založil online marketingovú agentúru Visibility a v roku 2020 ste založili nezávislú sieť agentúr Visibility 365 Group, o ktorej sa chcem dnes porozprávať. A povedz mi, že, aká bola vlastne myšlienka za tým, Mali ste rozbehnutú, za mňa jednu z top online agentúr na Slovensku, Visibility a prečo ste išli vytvoriť sieť agentúr Visibility 360 Group? No bol to celkovo nejaká snaha o biznisový posun. My sme premyšľali, že Visibility ako digitálna agentúra sa pomerne dobre vyvinula z tých základov, kedy sme začínali z OSE a s kampaňami až v podstate na full servisovú digitálnu agentúru. Podalo, podarilo sa nám veľmi dobre rozbehnúť českú pobočku a vyrástli sme na, si myslím, že celkom zaujímavé čísla z pohľadu možno objemu spravovaných médií, obratu aj ľudí. Ale keď sme tak uvažovali, že kde by bol ten ďalší biznisový posun, tak sme sa nechceli dostať do štádia, že tu budeme mať agentúru o 200 ľuďoch a že budeme len rozširovať oddelenia a že začneme robiť od web designu, pod vývoj aplikácií a videoprodukciu proste všetko interne, že by to bol proste taký jeden moloch, ktorý by robil všetko a zároveň nič. Tak sme si povedali, že poďme to spraviť možno trošku rozumnejšie a vtedy z skresla nejaká tá myšlienka, ako to urobiť, pretože prírodzene biznisovo sa vieš rozvíjať tak, že máš nejaký nápad, a vznikne v rámci firmy spin-off. Môže to byť aplikácia, môže to byť nejaké nové biznis oddelenie a z toho ty potom spravíš samostatnú firmu a odčleníš ju a, a dáš jej nejaký svoj život a, a to je jedna z ciest. No, my sme si povedali, dobre, ale tam je strašne veľa trápení, lebo sa dostávame do nejakého startupového mindsetu alebo, alebo prostredia, kedy proste máš prvých ľudí, nevieš, či to bude fungovať, keď flow financie jedno s druhým. A vtedy sme si povedali, tak poďme to spraviť trošku inak, nájdeme už fungujúce agentúry a firmy, s ktorými si nejako biznisovo môžeme rozumieť, kde je prienik a synergia z pohľadu klientov a našich služieb. A poďme skúsiť vymyslieť model, ako ich dostať nejakým spôsobom pod nás, ale zároveň ich udržať samostatne, aby, aby boli orientovaní na tú službu, ktoré sa venujú 100% a vytvorili sme tak ekosystém firiem, ktorý bude proste dávať zmysel aj nám, aj klientom aj aj celému nejakému biznisovému svetu. Mm -hmm. Takže išlo o nejaký posun v tom biznise. E, povedzme, že videli ste tento model v zahraničí alebo to ste sami e, prišli ste sami s tou myšlienkou? Asi z časti tam inšpirácia bola aj v zahraničí, mm -hmm. ale nemôžem povedať, že úplne presne tento, pretože tých modelov je viacero. Tak máš tu typicky nejaké agentúrne siete, kde z vrchu prichádzajú buď nejaký kapitál, alebo nejaká snaha konsolidovať tie služby a, a, a tie firmy samotné, takže prichádza tu k nejakému skupovaniu a zgrupovaniu firiem. Takže to je jedna z vecí, ale touto cestou sme nešli, pretože jednak nemáme obrovský kapitál, ktorý by sme investovali čisto na akvizície. Potom tu máš tú druhú vec, kvázi tú spin-offovú, som hovoril, kde tie firmy nejako prirodzene vznikajú z tej materskej firmy nejakým odšľaniovaním a, a s vlastným životom. A potom sú tu rôzne kombinácie. Takže určite, mm -hmm. že aj v zahraničí, aj u nás sú rôzne formy týchto, týchto zoskupení a my sme si možno tak nejako vlastnou cestou vytvorili to, čo chceme robiť my. Nerozmýšľali ste možno takouto klasickou cestou ísť, proste expandovať z Visibility do ďalších krajín? Nad tým sme uvažovali a v podstate aj od začiatku sme touto cestou chceli ísť, preto keď vznikla Visibility, tak v podstate veľmi rýchlo potom sme založili českú pobočku, prirodzene boli tam synergie, mali sme tam nejakých prvých klientov, kontakty, takže tak vznikla česká Visibility a potom niekedy v roku 2013 sme zakladali aj maďarskú Visibility, ktorá tam aj rok až rok a pol existovala. To je, o tom som už hovoril možno v nejakých iných podcastoch, že to bola jedna z tých neúspešných biznisových príhod, pretože tam sme išli rovnakým spôsobom, že sme tam našli nejakého lokálneho partnera s malou agentúrou kvázi sme akvírovali nejaký podiel v tej firme, rebrandovali sme ju na visibility a snažili sme sa ju rozvinúť, ale tam to práve nevyšlo, či už kvôli nám alebo kvôli tomu spoločníkovi, to je v zásade jedno. A my sme už v tom období mali rozdebatované ďalšie možnosti v Polsku, v Turecku dokonca a pozerali sme sa po ďalších krajinách, ale ten neúspech v Maďarsku nás tak nejako zastavil vtedy a povedali sme si, že však priestor náraz je dostatočný na Slovensku a v Čechách, tak sa poďme venovať hlavne týmto trhom a uvidíme potom ďalej. No a potom mm. ďalej sme sa už nedostali k tomu, aby sa rozvíjala ďalej visibility do tých trhov, ale sme si vymysleli práve skupinu a, a ten rozvoj v podstate trošku iným smerom. Mm -hmm. Tak poď mi trošku opísať ten model, ako funguje Visibility 360 Group. Príde vám klient do visibility alebo teda k vám do 365 group, čo sa s ním stane, alebo ako to celé funguje, ako ste dohodnutí aj s tými agentúrmi. Približ na to trošku. Mm -hmm. Ja vám ťa trochu poupravím, že je to 360 uh, kvôli tomu, lebo 360, a možno to je aj dôležité pre poslucháčov, lebo áno, 365 kvázi ako... Povedal všetky... som 365? Á, občas, ale to ja... je... <laughs> to vôbec nevadí. To som si vôbec ani Hej, presne, že... 360 čas, často čas, čas sa to aj mýli. Akože tá 360, jasné, že vychádza z toho nejakého koláča služieb, lebo to je nejaká pointa vyskladať ekosystém firiem a agentúr, ktoré vlastne dokážu klientovi poskytnúť nejaký taký kvázi full service v médiách, v marketingu, v komunikácii, takže z toho aj tá 360. No a ako ten biznis model funguje? No v zásade my máme spravenú nejakú mind mapu služieb, kde vidíme synergie medzi mm -hmm. našimi klientami alebo tým, do akých oblastí by sme sa chceli, či už z pohľadu klientov, alebo aj nás, nás ako strategicky posunúť. Takže sú tam oblasti od, od, od mobilných aplikácií, webov, rôznych služieb, médií a tak ďalej. Však asi keď začnete nad tým uvažovať, tak sú tam nejaké prírodzené synergie, ktoré, ktoré medzi tými firmami vedia vzniknúť. No a vždy z každého toho segmentu sme si správili zoznam potenciálnych agentúr a firiem, ktoré na tom trhu pôsobia a tam máme určité kritérie, na ktoré sa s, s, pozeráme. Ako som už na úvod spomínal, chceme firmu, ktorá už funguje, lebo v podstate snaha je preskočiť takú tú úvodnú fázu s pôrodnými bolestiami, že zakladáme firmu, je to one man show, všetko stojí na tej jednej osobe a, a tak. Ale zároveň nehľadáme veľkú firmu, ktorá má, ja neviem, desiatky ľudí a miliónové obraty, lebo si uvedomujeme, že my na to nemáme nejakú kapitálovú silu, aby sme, aby sme do takej firmy vstúpili. Takže pozeráme sa väčšinou po firmách, ktoré majú keď to zjednoduší možno 100 až 300 tisíc eur ročný obrat mm -hmm. a zhruba 4 až 10 ľudí v týme. To znamená presne taký ten setup, kedy už sa začína formovať nejaká štruktúra, ale zároveň tá firma má stále veľmi veľa takých začiatočných problémov, nemá možno ešte úplne zvládnuté financie, reporting, rozvoj produktov, obchodné aktivity a tak ďalej. A to je práve to, kde my tej firme chceme pomôcť, lebo to partnerstvo má byť o tom, že... Keď sa stanú súčasťou skupiny, tak nám v podstate v úvodzovkách odovzdajú nejakú časť podielu. To odovzdanie je na rôznych úrovniach, samozrejme môže tam byť nejaké, nejaké finančné, ale zároveň sa snažíme, aby to malo aj trošku pridanú hodnotu, že tá, pro, tá protihodnota z našej strany nie, nie je len o nejakých financiách, ale je to možno prísľub budúceho obchodu. Alebo nejaký prísľub toho, čo my do tej firmy chceme dať aj z pohľadu know-how a rozvoja tej firmy. Takže takto nejak sa na to pozeráme. No a potom práve tie synergie tam začnú vznikať. Prírodzene, obchodne asi najviac. Máme klienta, ja neviem, vo visibility príde klient, kde máme na starosti celý digitál a v rámci nejakej stratégie, kampane vymyslíme tvorbu videa alebo nového e-shopu alebo nejakého e-mail marketingu. Tak presne na to máme firmy v skupine, ktorým to potom v podstate odovzdáme túto časť toho projektu. Takže tie obchodné synergie sú tam také, že, že prvoplán, novo jasné, ale zároveň sa snažíme tým firmám pomáhať aj nejako strategicky. To znamená, aby oni naozaj fungovali samostatne bez nás, že to, čo my im dáme z pohľadu obchodu, bolo nejaký bonus. Môžu s tým samozrejme plánovať v obchodnom pláne, ale, ale chceme, aby samostatne fungovali. To znamená rozvoj, rozvíjať obchodné aktivity, aby sme pracovali možno trošku z HR, akých ľudí potrebujú, pomôcť im s náborom. A veľakrát sú to vyslovene biznisové otázky typu plánovanie, finančný plán, čo tá firma chce dosiahnuť, kde sa chcú, akými službami, ako to dostať na ten trh, kde je tá ich pozícia na trhu a v podstate tieto veci z každou z tých agentúr alebo firiem otvárame iné, lebo jedna je na tom dobré finančne, a druhá zase na tom nie je dobré finančne, takže v podstate tie oblasti, kde sa im snažíme pomôcť sú rôzne. A tak kto no. sa im snaží pomôcť? Vy ako visibility? Uh, aj my ako visibility, ja ako spoločník alebo v podstate riaditeľ skupiny s môjim spoločníkom Radom a potom zároveň máme aj nejaký vzdelávací plán, kde aj na úrovni skupiny hľadáme, dajme tomu, aj externých ľudí, ktorí potom pomáhajú. Mm, okay. To znamená, že na jednej úrovni hľadáme tých externistov a vytipovávame oblasti, v ktorých sa chceme vzdelávať. Typický alebo príklad, minulý rok sme takto mali projektové riadenie, e, to znamená, že našli sme si nejakých lektorov, nejaké inšpirácie, ako sa posunúť v projektovom riadení, plus sme napríklad zabezpečili certifikáciu na PRINCE2 certifikát pre ľudí zo, všet, vlastne zo všetkých agentúr, ktorí prejavili záujem a tak ďalej, takže to bola nejaká jedna oblasť. Ale zároveň sa snažíme aj o to, aby to nebolo len že z visibility smerom na tie agentúry, ani z pohľadu toho know-how, ani z pohľadu obchodu, ale aby sa vytvoril ekosystém firiem, ktoré medzi sebou si pomáhajú. Práve, presne tak, že v tom vidím ja tú najväčšiu hodnotu, že medzi sebou si pomáhate, lebo vy vlastne... E Dalo by sa povedať, že máte taký podobný aj biznis model, aj nastavenie, že ste také podobné firmy a podobne, podľa mňa riešite aj podobné problémy. Áno, áno, presne tak a o tom to má byť a, a toto sa snažíme samozrejme, že od, na začiatku, v začiatku je to o tom, že my musíme priniesť tú prídanú hodnotu, ale uh, som rád, že za posledný rok sa podarilo naštartovať veci typu, že tie firmy medzi sebou majú projekty a visibility do toho vôbec napríklad ani, ani nezapadá alebo vôbec nič neriešime s tým klientom. Alebo si pomáhajú vzájomne. Máme v skupine firmu Raw and Slide, čo je košická marketingová konzultačka a chalani majú veľmi krásne zmaknuté také, takéto, taký ten biznisový pohľad, svodky, riadenie firmy cez čísla a v tom v niektorých tých oblastiach sú ešte lepšie na to možno ako my vo visibility. Takže sa snažíme, aby oni pomáhali tým jednotlivým firmám v tej oblasti, kde sú oni, mm -hmm. oni doma. Mm -hmm. Takže presne toto je, toto je cieľom, aby sme v budúcnosti vytvorili naozaj fungujúci ekosystém, kde visibility bude naozaj len jeden z tých členov a nebude ten pilier áno, v strede. Áno. Spolupracujeme už 4 roky a nemenili by sme. Komunikujú vždy rýchlo, pravidelne si voláme a preberáme návrhy, ako ešte lepšie predávať naše produkty. To sú slová klienta z siete Afial, v ktorej pomáhajú slovenským a českým e-shopom rásť. Máte svoju vlastnú značku? Predávate online a chcete zvýšiť predaj? Choďte na www.afial.com a zistite, či viete využiť silu provízneho marketingu aj vy. Riadenie firmy cez čísla si hovoril to, aká firma to im prosím, prosím ešte... Raw and Slide. Raw and Slide, to si píšem, lebo presne takúto firmu teraz hľadáme. <laughs> Výborne, takže som rovno urobil biznis. <laughs> Raw and Slide. No dobre, urobil si biznis. A komu si urobil biznis? Raw and Slide alebo Visibility 360 Group? Že za kým ja teraz mám ísť? Mm -hmm. Visibility 360 Group je v podstate len virtuálna entita mm -hmm. aktuálne. Nemáme to spravené zatiaľ tak, že by to bola nejaká holdingová štruktúra, uh, že by sme nad tým mali nejakú akciovku alebo nejak inak spravenú štruktúru. V podstate tá materská firma aktuálne je Visibility, slovenská SROčka, ktorá potom má podiel v jednotlivých firmách vrátane Českej Visibility. To je vždy rovnaký podiel? Ale... Nie, je to rôzne, tam už záleží na tých okolnostiach, dohody, ktorú vzájomne máme, máme niekde možno aj nejaké kvázi... 嗯。Mm. modely, ktoré sa môžu v čase vyvíjať podľa, okay. podľa toho, jak sa biznis vyvíja a tak ďalej. Takže je to rôzne, nemôžem po... Podstate Možno sa... Od do, by si povedal? Hey, hey. V podstate ne nechceme v tých firmách menší podiel ako 20-30%, okay. lebo nám zase nedáva zmysel mať úplne túto nejaké drobné percenta Jasne. vo firmách. A zároveň nechceme v tej prvej fáze naozaj vôbec ovládnuť tie firmy, uh, lebo chceme, aby tí pôvodní majiteľi a zakladatelia tam ďalej fungovali, my im dokonca ani nezasahujeme nejako do nejakých zásadných biznisových rozhodnutí, čo si kúpia, jak si si dajú pláda a podobne, to je čisto na nich, takže v podstate oni v tých firmách prirodzene zostávajú, však stále sú to malé firmy, výrazne závislé od tých pôvodných zakladateľov a riaditeľov, takže, takže naozaj od tých možno 20-30% do ja 50-60%, mm -hmm. to je niečo, na, na čo sa pozeráme väčšinou. No a ten biznis, späť k tomu, takže nemáme entitu. My sme nad tým aj uvažovali, ale je to znovu otázka toho, že čo s tou skupinou chceme robiť v budúcnosti a to zatiaľ my ešte nemáme úplne vyjasnené. Respektíve budujeme teraz skupinu, ale nebudujeme ju s cieľom, že teraz za dva roky ju rovno celú predáme, alebo nejak inak sa vyvinieme, s niekým spojíme a podobne. Keď tá otázka alebo nejaká biznisová príležitosť príde, tak samozrejme potom to celé budeme riešiť, lebo s tým vychádzajú aj nejaké praktické daňovo právne veci, ktoré nemusíme možno úplne rozoberať, ale v zásade, keby sme chceli vytvoriť holdingovú štruktúru, nejakú akciovku alebo čokoľvek, tak v podstate všetky tie firmy tam musia nejakým spôsobom previesť tie podiely, z čoho vznikajú zase nejaké zisky a... Nejaké, nejaké ďalšie, ja neviem, kľudne peniaze, ktoré musíte platiť buď štátu alebo niekomu, takže zatiaľ sme to nechceli takto komplikovať. Takže materská firma je Slovenská Visibility. No a ten biznis funguje tak, že samozrejme, že chceme pomáhať biznisovo všetkým tým agentúram. Takže keď teraz ty prejaví záujem o služby Roll and Slide, tak ja ťa za nimi priamo pošlem, urobíte biznis spoločne a v podstate ja budem rád, že oni napredujú a ja z toho viac menej nič nemám, ale je pravda, že to je len môj pohľad ako spolumajiteľa skupiny alebo, alebo, tej firmy. Ale potom máme napríklad aj vo Visibility obchodný tím, kde sú jednotliví obchodníci, ktorí majú svojich klientov a oni zase potrebujú byť šťastne motivovaní na to, aby keď vidia príležitosť u klienta, ja neviem, predať nový e-shop, tak aby z toho aj niečo mali, lebo my ho, ich odmenujeme. Samozrejme, že nie, len, nemajú len fix, ale majú aj nejakú, nejakú výkonovú zložku. Takže na to, aby sme ich potom motivovali k tomu, aby predávali alebo rozmýšľali minimálne nad tým, aké služby majú aj iné agentúry v skupine, tak my tam máme nejaké, nejaké percento potom, ktoré sa snažíme v rámci, v rámci skupiny si, si v podstate nejako vyplácať, ktoré práve pokrýva takéto náklady, ktoré súvisia napríklad s odmenou obchodníka. Ale, ale to sú drobné percentá, ktoré v zásade majú byť len o tom, aby, aby sme v tom mali nejaký poriadok, nejaký systém, ale znovu späť ku mne tá všeobecná motivácia je proste si, si zdieľať. Ja som napríklad záslanca aj úplne úplne možno mimo, že keď spolupracujú dve firmy a vždy som sa to tak snažil, že aby to nebolo postavené na tom, koľko percent si z toho biznesu rozdelíme, ale skôr na tom, že ja rozmýšľam, čo tebe posuniem a ty možno o rok alebo o pol roka si spomenieš na mňa a posunieš niečo mne, že aby proste to nebolo čisto postavené ten vzťah na tých financiách, ale skôr na tom osohu. Áno, super, super. Ja, ja mám také pravidlo v biznise, že cooperation over competition že spolupracovať je viac ako si konkurovať, Hej, takže toto je vlastne úplne krásny dôkaz toho, že to funguje. Áno, áno, dá, dá, určite súhlasím, tak sme na malom slovenskom trhu, takže to, to, samozrejme, že každý s každým sa poznáme a myslím si, že aj v rámci digitálnych agentúr o, sa poznám s mnohými majiteľmi, riaditeľmi a vždy to bolo skôr o nejaké spolupráci, nikdy som nikoho ani nevnímal ako nejakú že super zásadnú konkurenciu a začali sme sa na tom trhu nejako, o, proste vždy to bolo len, len prízeň, takže súhlasím mhm. A čo sa týka tých obchodných spoluprác, tak naozaj aj presne o tomto, lebo je také, čo sa hovorí, že porcovať prasa, keď ešte není upečené, a to sa mi práve nepáči, že mnoho z ľudí sa rozmýšľa nad tým, že dobre, dohodníme si najprv provízie a potom niečo zobchodujeme obchodujeme, nie je radšej, nech je spokojný klient, všetko dobre dopadne a potom sa môžeme baviť o tom, že, či ja z toho niečo potrebujem mať. A proste takúto filozofiu sa snažím viesť aj v rámci skupiny, kde ale samozrejme máme nejaké pravidlá, aby to celé dávalo zmysel. Perfektne, perfektne. Povedzme ale aj tak, že neby sa to niekedy, keď vám príde lead alebo nejaký klient a ten obchod, si povie, OK, mám ho obslúžiť v rámci Visibility, alebo bude lepšie, keď ho už pošlem nejaké externé agentúre, kde vie, že oni sú na to špecialisti. Pričom ale tých špecialistov máte aj v rámci agentúry. Bije, to je pravda, ale znovu, máme nastavené nejaké pravidla. Uh -huh. Príklad. Svojho času sme vo visibility robili aj komplikovanejšie weby, možno sme sa snažili aj o nejaké e-shopy, ale odkedy máme v skupine firmu Vision, ktorá vyslovene v skupine má rolu dodávateľa webov a hlavne e-shopov. A máme také... A možno že aj písané, nie je to ani nepísané pravidlo, ale nejaký gentleman's agreement, že každá z tých agentúr v skupine má svoju rolu, ktorú tam zastáva. To znamená, niekedy do Visibility príde projekt, kde treba robiť nový e-shop, tak aj obchodníci vedia, že takýto projekt my neurobíme a ide do vizionu. Samozrejme, môžu tam nastať rôzne nejaké kolízie alebo, alebo pr prekryv služieb, pretože znovu iný príklad, máme agentúru INK Media, čo je košická agentúra, a oni sú v skupine hlavne na e-mail marketing. Ano. Ale popri e-mail marketingu sú schopní urobiť aj, aj nejaký content, nejakú kreatívu, lebo historicky to tak robili a neživí ich na 100% len e-mail marketing, ale možno, že na 60-70%. Takže tam je jednoduché nejaké pravidlo sedliackého rozumu, že keď ťa živí, tedy ty nemusíš automaticky odovzdať svojho klienta, ktorý ťa živí teraz nám do Visibility len preto, lebo my ho robíme, alebo my robíme tú službu a ty ju nerobíš. Ale v čase sa to tak či tak prirodzene vyvinie, že my teba chceme profilovať do pozície email marketingovej firmy, agentúry a tebe budeme rodávať tieto zákazky a tebe časom prestane dávať zmysel robiť nejaké iné čiastkové služby, lebo sa chceš koncentrovať na to, čom si najlepší. Takže proste tiež to nechávame na nejaký prírodzený vývoj a myslím si, že zatiaľ to celkom dobre funguje. Mm, super. Uh, koľko agentúr tam, tam máte teraz? Tu, tu narýchlo, myslím, že 9 nás je, ak sa, uh -huh. sa nemýlim. Uh, uh, prečo uh, to neviem úplne takto presne skalkulovať, uh, lebo v podstate Visibility 360 Group je aktuálne hlavne ekosystém firiem okolo slovenskej Visibility. Ale my máme ešte českú Visibility a tam je taká strednodobá vízia, že tu tento formát skupiny chceme rozšírovať do zahraničia ale takým spôsobom, že v tej ďalšej krajine nájdeme nejakú centrálnu agentúru a okolo nej im pomôžeme vybudovať rovnaký ekosystém agentúr. Mm, mm, Takže tak... nájdete, to znamená, že akvírujete? A áno, hej, v podstate, že sa stane členom skupiny, dajme tomu menšia digitálna agentúra v Rakúsku alebo v Maďarsku a im dáme nejaké know-how a postupy a možnosti, ako oni vybudujú rovnaký ekosystém, ktorý bude súčasťou celej skupiny, ale v podstate už v ich vlastnom prostredí. A práve preto vlastne v Čechách okolo českej vizibility už postupne tiež začínajú vznikať, sú tam rôzne debaty, oni tam majú hm, takú menšiu odnož EdStart, čo je vlastne agentúra na SMB klientov alebo mm. správu kampani pre menších klientov. Takže v podstate sú súčasťou skupiny, ale je to ako keby ekosystém tej českej visibility, takže preto sa mi ťažko možno, že určuje ten, ten aktuálny stav firiem, ale v zásade je to do 10 firiem. Do 10 firiem. Ešte keď sa vrátim k tomu rastu, lebo keď sa na to tak pozerám, že možnosť rastu takto cez agentúry versus ako ste pôvodne tam išli do toho Maďarska, že ste kúpili agentúru a rastli ste cez vlastne predaj služieb a nových klientov, že to ten to Možnosť toho rastu, keď sa spojíš s viacerými agentúrami, ktorí už majú tých klientov, musí byť exponenciálne väčší, ako keď rastieš tak, že klient po klientovi. Áno, to je asi aj tá základná myšlienka, mhm. pretože keď sa znovu začnem uvažovať na nejakým strednodobým plánom, tak ono sa to dá aj naškálovať, že ty v podstate vieš, Zrazu naraz zobrať štyri agentúry zo štyroch rôznych krajín, kde sa nebijú a v podstate zo Práve. ako keby ten rozsah. A s desiatkami až stovkami klientov už. Hež. Áno, áno, presne. A toto je aj naša nejaká akože, vízia, teraz nechcem úplne povedať, že strednodobá, ale, ale taká nejaká vízia, kde si myslíme, že ten, ten náš biznis sa dá posúvať. Znovu, uvažovali sme napríklad aj nad nejakým franchisingom alebo niečím podobným, ale myslíme si, že na toto ešte nedozrel čas, lebo znovu visibility je skôr lokálna značka, dobre sme pomerne dobre známi na slovenskom trhu, už aj na českom, ale stále to není, ja neviem, McDonald's alebo niekde, kde by sa ľudia a... bili o to, aby mali našu značku, takže Touto cestou asi úplne nejdeme, ale, ale možno niečo takéto, že ja neviem. Na maďarskom trhu je menšia digitálna agentúra, robí 300 tisíc, robí tam 10 ľudí. A toto môže byť pre nich zaujímavý impuls, ako dostanú do pozadia naozaj, že know-how a, a nejakú skupinu, ktorá už robí X miliónov a má nejakú históriu, a dáme im nejaký nástroj do ruky, ako oni môžu rozšíriť svoj biznis a my toto vieme zase exponenciálne škálovať. Takže. Mhm. Lebo tá škálovateľnosť je fakt akože o dosť väčšia. a predpokladám, že tam by bolo asi dôležité aj to nájsť nejakého takého vizionára, ktorý by vlastne veril tej vašej vízii. že z, to, z tej malej agentúrky sa stať proste nejakým veľkým hráčom. Áno, áno, určite. Tak práve preto je to o tom, že chceme zachovať že nechceme 100% podiel v nejakej tej firme, ale chceme ano. samozrejme, aby tam ten ten zakladateľ zostal a, a veril tej myšlienke a on potom rozvíjal ďalej ten biznis, ale hovorím, zatiaľ teoretizujeme, pretože vieme, že nám to funguje na slovenskom trhu, pilotujeme nejaké veci v Čechách a máme už naplánované nejaké, nejaké piloty alebo testy teraz práve tento rok v okolitých krajinách. Mhm. Takže podľa toho asi aj uvidíme, lebo samozrejme že že čo trh, to možno iná mentalita, iné problémy, však spomínal som už aj to Maďarsko, kde nám to zase úplne vyšlo, takže zase exponenciálny potenciál, ale aj exponenciálne problémy, ktoré ale. s tým môžu prísť. Však mňa, mňa zaujíma hlavne ako na tým rozmýšľa, žej? A my sme sa rozprávali, my chodíme spolu do takej komunity podnikateľov tu v Bratislave a tam sme sa rozprávali o tom, že možno aj s sieťou AFIAL by dávalo zmysel sa pridať k visibility 360 group. Chcel som to tu otvoriť, že keby som začal uvažovať, že by sme sa s sieťou Afial chceli k vám pridať. A aký by bol ten postup a čo všetko nás čaká, že ako by to celé prebiehalo? Sami páči, že máme vlastne biznis rokovanie no. takto live <laughs> uh, uh, a, a môžu aj ostatní ľudia. No, zatiaľ je celý ekosystém uh, alebo väčšina ekosystému 360 postavená na agentúrnom biznise. Mm -hmm. Ale... Máme napríklad v skupine už aj LBU, čo je hostingová firma a presne uvažujeme nad tým, že ono to má byť hlavne o tých synergiách. A teraz my, keď máme v skupine firmy, ktoré obsluhujú e-shopy, robíme kampane, SEO, e-mail marketing, konzultácie, vieme nastaviť nejaký, nejaký marketingový plán a tak ďalej, tak dáva zmysel aj to, že by sme v skupine mali práve nejaké servisné e, firmy alebo firmy, ktoré majú nejaký púl potenciálnych klientov pre nás. Stráca sa tam určitá synergia v tom, že firma typu Afial alebo ja neviem porovnávať sien alebo ne, ne, nejaký nástroj na správu kampaní majú trošku iné biznisové problémy ako agentúrny biznis. Mhm. Lebo vy ste buď skôr služba alebo nejaký software, to znamená trošku inak sa tam robí obchod, možno neriešiš tro, toľko tú agentúrovú stránku ako v tom typickom agentúrnom biznise. Je, je to tak, ale je, za mňa to je až také trošku hybrid, je to možno niečo medzi tou agentúrou a tou službou, tým servisom. U vás áno, ale uh -huh. teraz keď vo všeobecnosti hovorím, že ja neviem, potenciálne by sme mali nejaký nástroj, ktorým manažuješ shopping kampane cez Google a majú 10 tisíc e-shopov ako klientov, to tiež veľmi zaujímavé pre nás, len otázka je. Tej, už potom tých synergí, áno. tých ostatných. Áno. Na, takže to len tak, že vo všeobecnosti. Ale presne áno, tak to uvažujeme, lebo potom u teba ako v afilie si limitovaný nejakou svojou službou, ktorú poskytuješ tým klientom a, tak. a veľmi dobre vie, že už potom ich nejako abselovať alebo, alebo že veľakrát ty môžeš mať dobre nastavený produkt, ale zlyháva to na tom, že ten e-shop nekomunikuje alebo má zlý checkout systém alebo nerobí social media iné veci, ktoré vlastne vlastne by tebe vo finále tebe pomohli. A ja veľmi rád by si im to možno vyriešil, ale buď to neriešia, alebo majú iné agentúry a tak ďalej. Takže tam je podľa mňa tá najväčšia synergia. Tak to si úplne vystihol, úplne si to vystihol. Takže tam, tam vidím tú synergiu asi najväčšiu, že ty máš pôl klientov, kde my v tom našom ekosystéme ich vieme obslúžiť od proste stratégie cez kampane až po natočenie videa a tak ďalej. No a zároveň naopak, my máme klientov, ja neviem, však máme desiatky e-shopov, ktorým spravujeme kampania a podobne, ktoré zase vieme dostať do, do afiliecie, takže to je možno nejaká tá že, že, uh, biznisová synergia alebo obchodná. Zároveň si myslím, že spoločne sa, lebo presne to som aj na, na úvod alebo predtým spomínal, že my nechceme, aby to skončilo len o tom, že si posúvame klientov a je to o tom biznise, ale my sa chceme vzájme posúvať ako firmy a rásť. Aj Mancetovo, napríklad s dvomi agentúrami, riešime aj ich víziu a posun ako firmy a že oni boli niekoľko rokov zaciklení v nejakých svojich veciach a nevedeli sa posunúť ďalej, akože aj mentálne, ako, ako možno tí lídry alebo foundry tej firmy. Takže naozaj my zaberáme až do takýchto vecí a v podstate chceme z toho vytvoriť taký, taký ten klub ľudí, ktorí sa chcú posúvať ďalej v biznise a zároveň vedia, že sa môžu na niekoho v tej skupine obrátiť a že už v tom biznise nie sú sami. Takže možno, že aj toto je nejaká taká vyššia pointa toho celého. Určite áno, určite áno. Ale keby sme mali sa pozrieť na to konkrétne, na ten afial, Uh, spomínal si, ja poviem teda obratovo, minulý rok sme mali obrat okolo 600 tisíc eur a spomínal si, že povedzme tie percenta aby sme sa dohodli na 30% podieli, že by mala visibility 360 grup. Tak ma zaujíma, že čo za tých 30% získate, lebo teda získame my ako AFIAL. Mm -hmm. No, skúsim zareagovať, aj keď neviem, či to nebude veľmi všeobecné, mm -hmm. a určite by sme chceli 40%. Okay. Ale... <laughs> Možno aj 50%, ale... <laughs> ja, by som, ja by som navrhoval minoritu. ako... <laughs> tak 49%. 49%, Dobre. OK, porozmýšľame. No, <laughs> ja, ak späť tým benefitom, tak sám... Znovu, je tu nejaká finančná rovina, dá sa o tom debatovať, uh -huh. samozrejme, ale znovu, má to tie svoje limity, že proste fungujeme so svojimi peniazmi a čo si vygenerujeme, takže, takže nemáme nejaký že, že investora alebo investičný fond za sebou, takže to je to je jedna rovina. Druhá je možnosť znovu nejakých priamých obchodných synergií v zmysle promisú prinesenia nejakého biznisu, nejakého objemu klientov. Mm -hmm. to je to, aj, da... že promys, alebo je to nejaká garancia? Alebo... Dá sa to robiť aj formou garancie. Mm -hmm. uh, áno, jasné, že, že do určitej miery to je promys, ale uh, sú tam mechanizmy, kde sa to dá garantovať poviem príklad, ten podiel môže byť progresívny. Môže byť, že ja neviem, na úvod dostaneme 39%, mm -hmm. a keď splníme veci, buď dostaneme 49%. Príklad. Mm -hmm. Teraz len naozaj v reálnom čase mm -hmm. uvažujem, že ak by to mohlo byť. Čiže nastavené na nejaké KPIčka. Hej, napríklad. Potom, potom je tam určite nejaký objem toho, my máme zadefinované aj napríklad aj plán na budúci rok, že čo chceme robiť, čo chceme riešiť spolu s tými agentúrami, lebo ako som hovoril, že jasné, že, že je to o tom obchode, ale je to aj o tom, čo spoločne, kde sa chceme dostať, my ako skupina chceme komunikovať, máme nejaký komunikačný plán, máme jeden veľký projekt, to ešte som, môžem to už aj teraz vlastne načrtnúť, že my by sme vlastne tento rok chceli vytvoriť centrálny tím pre celú skupinu, čo by obnášalo typický riaditeľa skupiny obchodného riaditeľa, marketingového riaditeľa mm, okay, také okay, tie, to, to teraz si ma zaujal. Také tie pozície, ktoré vlastne teraz kvázi suplujeme medzi sebou ano. a nikto ich, nie že nemá na starosti, ale ne, nikto sa nevenuje full -time, že není je riaditeľ full time, ktorý by teraz chodil od agentúry k agentúre alebo obchodný riaditeľ, ktorý by vlastne mal vyslovene na starosti uh, hľadanie tých príležitostí, a synergii a toto chceme vytvoriť. Okay. My sme to zatiaľ nevytvorili kvôli tomu, lebo samozrejme vyžaduje si to peniaze, Keď keď chce zobrať neviem, 6 ľudí do centrálneho týmu, tak ľudia si ľahko zrátajú, že sa bavíme o neviem, 10 až 20 tisíc eur mesačne, platy ľudí, možno nejaké fungovanie okolo toho. A to treba zaplatiť. A teraz otázka, že ako. No, jedna z ciest je, že by bolo ešte súčasťou tej skupiny v nejaké kvázi členské alebo niečo, kde by všetky tie agentúry prispievali nejak do toho spoločného budžetu. Není to len o tých platoch, je to možno o nejakých kampaniach, ktoré spolu robíš, PR aktivitách, eventoch, ktoré zorganizuješ a podobne. Áno. My vo Visibility robíme veľa eventov, takže práve tam sú tie synergie, že my zorganizujeme event a je tam súčina aj, aj 360 agentúry, ale dalo by sa to robiť vlastne čisto na úrovni skupiny. Takže toto je jedna z ciest, ale zároveň Nechceli sme veľmi zaťažiť tie menšie agentúry, ktoré teraz, ja neviem, si zober, že robíš 150 tisíc ročne, čo je, ja neviem, 12 tisíc mesačný obrad a rastieš a noví ľudia a kupuješ veci, no tak nemáš teraz tisíc eur mesačne názvyš, aby si platil do nejakého fondu spoločného. Takže preto sme túto čas oddialovali, ale pripravujeme projekt a našli sme jednu výzvu v rámci európskych projektov alebo eurofondov, ale nie slovenských, ale tých bruselských z, z časti, ktorá sa volá Creative Europe a tam práve rozmýšľame a pripravujeme nejakú, nejaký projekt, ktorý by toto celé mohol pokryť. A ono si to vyžaduje aj cezhraničnú spoluprácu, lebo jedna z tých podmienok, tých európskych grantov je práve podpora cezhraničnej spolupráce, čo nám super zapadá do toho, že my sa zase chceme v tom ďalšom období posunúť za hranice a hľadať nejaké agentúry aj, aj mimo Slovenska. Takže vlastne to celkom pekne zapadá do toho konceptu a toto je napríklad, že fakt, že v takej... Veľmi vysokej fáze rozpracovania, kedy by sme, keď by to celé išlo, tak možno v druhé polke roka by vznikol priestor na vytvorenie takéhoto centrálneho týmu. Takže toto je ďalšia akože nejaká vízia, kde sa chceme dostať. No a potom sú tam ďalšie možnosti, že to už záleží od toho, že aké problémy alebo výzvy má tá daná firma, lebo jeden, ty máš možno v super poriadok o financiách a nevieš, ako sa posunúť produktovo, alebo naopak, takže tam už asi nebudem, nie že by som nechcel teraz nahlasť do podcastu, ale skôr je to už potom si sadnúť a pobaviť sa o tom, že ako tá vaša firma doteraz fungovala, ako robíte obchod, ako robíte, ja neviem, nejakú, nejaké vôbec fungovanie biznisové a tam možno vzniknú nápady, kde my vám vieme zase pomôcť. Či už... Ďaka našim skúsenostiam alebo vďaka agentúram, jak aj to Rowan Slide som spomínal, že proste riadenie firmy, cesta búky, čísla, že toto sú fakt špičkoví a, a, tým aj, veľa, aj vlastne pomohli aj nám vo visibility, čo sme niekoľko násobne väčší, takže že možno už na základe nejakej hlbšej debaty by sme tam našli ďalšie. Mm -hmm. Synergie. A keď sa pozrieme ešte na ten biznisový pohľad, keď sa pridám do skupiny, e, dostanem sa k teda k nejakým klientom, bude tam taká nejaká premisa? Áno, áno, lebo toto je jasné, že jedna z prvých vecí, ktorú riešime, my... Ale vy, vy možno aj viete, pardon, že, že ktorí vaši klienti potrebujú affiliate marketing, hej. hej. hej no, Vieš no. Že nám ich by odporučiť. Áno, presne tak, lebo my vo visibility máme aktívny obchodný tím. To mm -hmm. znamená obchodný riaditeľ a obchodníci, máme kompletné CRM, -ko, kde máme údaje o starých projektoch, lídoch, nezobchodovaných, alebo aj aktuálnych samozrejme. To znamená, že to není len teraz tých našich ja neviem, 150 klientov, ktorých máme, ale historicky sú tam stovky, tisícky možno aj lídov, ktoré k nám prišli a máme tam nejaký kontakt a... takže je to aj o tomto. My sme mali aj snahu spraviť jedno CRM-ko pre celú skupinu, mm -hmm. ale potom sme od toho upustili, lebo každý znovu má trošku možno aj iné, iný mm, ekosystém nástrojov, s ktorými robí a nechceli sme to úplne až takto centralizovať, že teraz nadiktovať všetkým agentúram, že tu je CRM-ko, tu je rp a všetko. Takže zatiaľ nie sme v tomto štádiu. Ale hej, presne toto, toto robíme, že keď je nová agentúra v skupine, tak si sadneme najprv z visibility, pozrieme sa na, na púl našich klientov, bývalých kontaktov, kde vás vieme dostať, alebo akým spôsobom sa tam vieme dostať, takže toto je jedna rovina. Potom sú tu ostatné agentúry v skupine, kde sa dá absolvovať to isté kolečko, my sa snažíme potom dať dokopy nejakú obchodnú prezentáciu, aby všetci mali tie podklady, keď aj príde v budúcnosti na ranu nejaký potenciálny klient, aby vedeli alebo mali minimálne po ruke nejaké základné informácie. Potom tu máme nejaké rozvojové obchodno-marketingové aktivity, že my napríklad máme plán podujatia eventov na tento rok, tak sa zamyslíme nad tým, že kde je cieľovka napríklad e-shopy a môžeme tam, ja neviem vám spraviť priestor na prezentáciu, alebo poslať e-mailing, alebo urobiť nejakú súťaž, alebo urobiť nejaký guest blog, alebo čokoľvek, takže ide to do týchto rovín potom. Uh -huh, uh -huh, Perfektné. A ešte keď sa na to pozerám, tak, že v, v rámci nejakej exkluzivity, že chcete tam mať napríklad iba jednu agentúru pre e-mail marketing. Áno, tak toto chcete Áno. To, to zatiaľ ne? je tento kont... Akože zatiaľ, no, neplánujeme to meniť. Uh -huh. Skôr chceme ísť, že keď už nejaká iná agentúra, tak potom v inej krajine dajme to. Tomu, ale zatiaľ nám to dáva takto zmysel. Lebo predpokladám, že to pre toho klienta musí dávať vo svojej podstate zmysel. Hej, a že on keby si potom mal vyberať zase medzi ďalšími troma agentúrami nejakými, že... Áno, akože môže to pomôcť nejakej vnútornej súťaži, mm -hmm. alebo jak by som mm -hmm. to nazval, ale tým, že máme ešte veľa úvodzovká chlievikov, ktoré nemáme pokryté službami v agent- tak vieme, máme sa kde posúvať, takže určite chceme zachovať takúto to exkluzivitu a práve preto uh, si dávame záležať, alebo snažíme sa naozaj, že, že tá agentúra, ktorá v tej skupine je, že... No, veľakrát sa nám stalo, že sme pokročili v tých debatách o skupine až tak, že bola firma, ktorá nám chcela dokonca aj, aj zadarmo odovzdať podiel, ale my sme nechceli, lebo buď sme neboli stotožnení s kvalitou mm -hmm. tej dodávky, alebo tam napríklad nebol podobný biznisový mindset, alebo niečo, ne, lebo je to dosť aj o tej, to, tej, ľudskej stránke. Určite, že predsa o tej len, vizii. Hej, presne tak, takže, alebo aj, že si rozumieme ako ľudia, alebo áno. však presne, no, samozrejme, tam sa nedá teraz zamedzi tomu, že budú nejaké spory v budúcnosti, alebo ne, všetci so všetkými si budú rozumieť, to asi nie, ale zároveň to nemôže byť úplný protipol aj v rámci toho biznisu a zmýšľania, takže, takže, mali sme aj takéto, lebo však vie si predstaviť, že kým my jednu firmu do, agentu, do, do skupiny, tak to je oslovených 40 firiem, mm. z toho možno s 15 sa bavíme, možno s 8 to je nejaké hĺbšie, možno 2 a 3 chcú, takže vlastne ten proces trvá ja neviem pol roka, dajme tomu minimálne a, a stalo sa nám práve aj to, že sme mali firmy, ktoré vlastne aj chceli ísť do skupiny a my sme odmietli. Takže... Mm -hmm. A oslovujete teraz hlavne vy, alebo už aj oni si nás ja nájdú? Je to také, že aj my oslovujeme aktívne, ale skôr je to podľa mňa o tom, že dostaňme potom v rámci už toho púlu kontaktov nejaký typ. Uh -huh. Napríklad typy chodia aj z ostatných agentúr uh -huh. v skupine, že aha, tuto je firma, ktorí robia toto a toto, ja neviem, rozmýšľali sme naposledy, sme mali brainstorming, že či napríklad eventovú agentúru by sme nechceli mať skupine, čo by mohlo byť zaujímavé. A hneď tam padli nejaké typy na uh, firmy, s ktorými uh, tí ostatní napríklad spolupracovali alebo ich poznajú, takže skôr takto potom. Áno, mm -hmm. a to som sa prete, presne za ťa chcel opýtať. Si hovoril, že ešte tam je veľa chlievikov. Tak aké sú ešte tie ďalšie chlieviky? Aké agentúry ešte hľadáte? Spomínal si eventovú? Mm -hmm. No áno, ó... Eventovú riešime veľa, napríklad webovú bezpečnosť, ale tam napríklad máme teraz taký projekt, kde by sme chceli hostingovú firmu Elbia, ktorá je v našej skupine trošku viacej posunúť aj do oblasti webovej bezpečnosti. Takže mm -hmm. tam ako keby jeden z tých projektov není o tom pomôcť veľmi mať viac hostingov, ale nájsť im business model taký, ktorý má budú, budúcný potenciál na, na nejaký rozvoj. Uh, no a čo tam máme? Máme tam možno nejaké GDPR veci, uh, to sme uvažovali. Uh, ja teraz si ma aj zaskočil, lebo neviem, my tam máme nejaké tých... Nejaké viac, Máte nejakú roadmapu kvázi, hej? Áno, v podstate áno. Potom máme napríklad PR agentúru, ktorú ale už sme našli, si sme síce pred podpisom zmluvy, ale verím, že možno keď už tento podcast vyjde von, že už aj oficiálne budú v skupine. Takže PR bola jedna z tých, takéto klasické PR bola jedna z oblastí, ktorú sme riešili. A veľká téma pre nás sú média. Mhm. A to je možno znovu taký, že podprojekt celej skupiny. Pretože doteraz sme sa bavili o tom, že hľadáme agentúry a firmy, ktoré si zájomne nekonkurujú a doplňajú sa. Ale potom je ešte jedna, jedna rovina uvažovania, ako tú, tú skupinu posunúť ďalej, a to je cez nejaký objem spravovaných médií. Mm -hmm. A tamto nevnímame ako konkurenciu, pretože poviem príklad, my v rámci Google prespendujeme možno 12 miliónov eur ročne. Čo? OK, globálne to nie sú veľké peniaze, ale myslím si, že lokálne je už to celkom zaujímavá suma. A vytvorili sme si taký malý media hub, kde sme dali dokopy ešte niekoľko freelancerov alebo takých, že menších agentúr, s ktorými si zdieľame spoločne googlacké MCC. A máme takú platformu, že raz do mesiaca si vlastne vzájomne zdieľame know-how, pomáhame si a tak ďalej. Sme si konkurenti, nie sme si konkurenti, to možno aj odpoveda na to, alebo doplňa tu, ten tvoj názor, že radšej si pomáhať ako nejako konkurovať, že presne my takto k tomu pristupujeme. Čo, ako si budeme konkurovať? No tak on má nejakého klienta, my máme ho, my si ich vzájemne nebudeme nejako kradnúť, keď ten klient raz odíde, možno skončí u neho, akože je tam nejaká prírodzená cesta. No, ale snažíme sa takto akože sa vzájomne, lebo poviem príklad, mnohí z tých menších agentúr alebo freelancerov sú bývali ľudia, ktorí boli vo Visibility. A to je napríklad podľa mňa pekné na tom, že my sme vychovali nejakých ľudí, ktorí sa osamostatnili, mm. ale zároveň sme nikdy nezavreli dvere a spolupracujeme vzájomne na tejto rovni, úrovni. A to si myslím, že je jeden taký podprojekt, kde tiež vieme konsolidovať alebo rozvíjať tú skupinu po tej mediálnej stránke, že menšie digitálne agentúry, ktoré, ktoré správujú kampane, PPCčka, majú nejaké médiá, tak sa spájať a síce budu, budeme vzájomne konkurencia, ale skôr si pomáhať na tej úrovni know-how, konsolidovania médií. A keď už budeme mať v tých médiách nejaký dostatočný objem, ja neviem. 20, 30, 50 miliónov eur, tak môžeme byť celkom zaujímavý hráč potom pre nejaké ďalšie samozrejme benefity, či už zo strany tých media houseov, Google, Facebooku alebo kohokoľvek a tam zase môžu plínuť nejaké potenciálne benefity v budúcnosti. Mm -hmm. Takže je možno jedna z tých vízií byť proste akoby väčší, ako teraz dokážete vôbec byť. to aj hovoril, že chcete, chcete sa biznisovo posunúť, že vlastne vnímaš, že uh, tak, ako by ste sa vedeli z visibility iba posunúť, um, že z Visibility Group sa vie, viete oveľa viac vlastne posunúť. Áno, presne tak, lebo slovenský trh je limitovaný. Mm -hmm. Akože darmo, keď proste celý trh má, ja teraz neviem 100, 200, nikto nevie, koľko sa cez Google preinzeruje na Slovensku tie čísla, ale tak no takže my teraz nebudeme zarazu robiť pol miliardy len tak, lebo, ale práve možno cez nejaké spájanie s inými subjektami alebo Česká Visibility je napríklad certifikovaná na display video 360 od Google, čo je myslím, že ako jedna z mála, možno jediná nezávislá agentúra na československom trhu. My sme spolu s nimi vlastne spravujeme kampane v DV360 od Google, čo je proste taká, taká prémiová odnož služieb nad Google Ads. No a tam máme napríklad takých klientov zaujímavých, aj rádovo s pendami v miliónoch eur, kde to začína byť zaujímavé aj pre samotný Google alebo niektoré iné kanály, typu Snapchat, ktoré sa s nami bavia z ich centrály napríklad v Londýne alebo v Dubline, lebo nemajú taký súbiek na úrovni Slovenska Česka mm -hmm. a zrazu, zrazu sme pre nich zaujímaví a chcú nám pomáhať napríklad aj produktovo, obchodne, kdežto keby sme boli len sami a možno ne nekonsolidovali nejaké médiá alebo neriešili to takto, tak nikto by po nás proste neštiekol, álo, ale, álo. ale takto môžeme byť zaujímaví minimálne na tom poli Strednej Európy. Álo. Perfektné, akože to ukazuje, ukazuje tú silu toho spájania, že spolupracovať je viac ako si konkurovať. Ano. S touto myšlienkou to ukončím. Juro, ďakujem krásne za tento vynikajúci rozhovor a držím palce. Ďakujem, pekný deň. Maj sa krásne.